Dneska bola zaujímavá tá diskusia. Mne sa zdalo, že sme trošku neustražili čas, že bola pridlhá, ale bola úplne zaujímavá. Čiže zdalo sa mi, že je dlhá, ale nevedel by som, že ktorá časť mala ísť preč. Tak to je asi dobré. Ja vždy, keď som v Košiciach, tak vždy tieto verejné diskusie sú úplne zaujímavé. Táto bola v niečom taká odbornejšia, alebo tak, že nebola to o bežnej politike a o bežnom dianí, bolo to o tom, kedy sa dožijeme 100 rokov a trvala, teraz neviem presne, ale skoro až 2,5 hodiny alebo 2,3 hodiny a ja som sa až na konci pozrel na hodinky a bol som úplne prekvapený, že to už je 2,5 hodiny. Tak to samotné, tento samotný jav, že som nevedel, že to tak dlho trvá, mi hovorí o tom, že to bola veľmi zaujímavá diskusia, lebo som zabudol na čas. V súčasnej dobe dominuje predovšetkým predĺženie ľudského života ovplyvnením kardiovaskulárnych ochorení a ovplyvnením onkologických ochorení. To je dosť dramatický posun oproti ovplyvneniu úmrtnosti z tých predchádzajúcich časov. Ta generace, která má teď 60, 70, 80 let, ještě možná nemohla v té době svých 30-40 let, nebyla schopna využívat toho, co jsme schopni využívat teď. Posunula se obrovským skokovým způsobem medicína. Ano, diagnostika, jsme na bázi genetiky, molekulární genetiky a tak dále. A v podstatě choroby se dají již detekovat a v podstatě léčit ještě předtím, než vypuknou, než se klinicky projeví. Snímanie srdca prebiehalo určitým vývojom. Bolo veľmi ťažké zobraziť srdce len kvôli tomu, lebo je to prakticky jediný orgán, ktorý sa pohybuje v tele. Neustále. A veľmi rýchlo, relatívne. Pretože taký počítačový tomograf potrebuje určitý čas na to, aby teda odsnímal tie rentgenové lúče a teda prijal ich na detektor, urobil nejakú časť rotácie okolo pacienta a zatiaľ sa to srdce hýbe. To znamená, že ako keby sme chceli odfotografovať nejakého cyklistu, ktorý okolo nás prefrčí a my máme dlhú expozíciu. Videli by sme iba šmuhu. A my potrebujeme vlastne ostré kontúry na to, aby sme vedeli identifikovať nejaké anomálie alebo nejaké patológie v tom srdci. Prvá cena. Ja sa vlastne môžem na to pozrieť, lebo tie čísla nič nehovoria, že? Dobre. Tak vyberiem toto. Modrá. A je to číslo 42. Blahoželám. Ďakujem. Keby sme teraz všetci 500 išli na preventívnu prehliadku, tak 1, 2, 3 z nás reálne sa im pomôže, až zachráni život. Lebo z nás, čo nás tu bolo 500, určite 1, 2, 3 by sa zistila nejaká choroba, o ktorej nikto z nás nevie. A napriek tomu my 500 na žiadnu takú prehliadku nepôjdeme. Tak to ma úplne že šokovalo, že čo sme my vlastne za ľudia, že kvôli jednému počítaču sem 500 prídeme, ale kvôli životu, ohrozeniu vlastného života nejdeme na preventívnu prehliadku. Tak to ma veľmi prekvapilo a urobil som z toho takýto záver. Hneď som sa tých troch hostí teraz, keď skončila diskusia, opýtal, že počkajte, a kam sa vlastne chodí na tú preventívnu? Oni mi povedali a ja som si teda dal záväzok, že pôjdem na preventívnu prehliadku všetkého. Naozaj. To je veľmi dobrý výsledok tejto diskusie.